Ako sa volá pomôcka na určovanie svetových strán? No neviem povedať, pani. Budapešť. Jano ide smerom na sever. Akým smerom pôjde, keď sa otočí o 360 stupňov? Ja, 340 stupňov. Však to je síla pre Boha. To je ešte... Počkajte. Tlak ja mám 200 na 105 a 300 stupňov, keď sa otočí, tak toho môže aj šlak trafiť. Utvorte množné číslo od slova človek. Množné číslo dieta? Ako ste na to prišli? No ako som došiel, však teda keď chce množný, aby bol človek, tak musí mať dieta, nie? Podľa Biblie ponúkla Eva v raji Adamovi plod zo stromu poznania, ktorý jej ale niekto podal. Viete, kto jeho podal? Ten holý, jak sa volal? Holý Adam, áno, ten. On jeho podal? Lebo ona ho podala späť Adamovi potom. Tak hrali volejbal a naspäť to dostala ako loptu. Tak si to podávali. Tak vznikla hra volejbal. Ako sa volá novozvolený český prezident celým menom? Ako to sa volá? Novozvolený český prezident, ako sa volá celým menom? Počkajte, to bol tučím ten Husák. Bol to ten Husák. Ten bol prvý prezident. Teraz je novozvolený nový český prezident a teraz ho zvolili. Ako sa volá? Ježiš, ja som aj vedel. On tak čapká, tak chodí. A jeho tiež porošľak takého chudáka. Nepodarili ho? Chudák on išiel normálne akože a chudák padel, a mi ho bolo ľúto. Ale však ho zvykli potom. Tiež asi budete mať voľakým tlakom problém, lebo čo. Ale meno neviem. Zemanovič, no neviem, no zabudol som. Taký fešasitko, taký... Tak ti ide, tak ti hlavu kýva. Ale vyzerá mi dobrý, neviem, no, či ho černé bere.